Takže čaute, je tu For Boys Play Games, je tu Suďo Ossenborn, Ahoj. Filip, Čus, Heroes dneska nepôjde, lebo to lama musí spinkať o 7. určite. A nie? Já si jdu pro sníh. No tak dneska by sme toho troška viacej mohli natočiť. Aby Troška sme viacej, nie. Aspoň zabiť toho Eye of Cthulhu. Ale máš vyvolávacie. Tu No, vyvolávacú sračku. A zbierame. A však ide sa zberať. A však to padá. Ber lieky a ideme. Jasné, lieky ty vole. Tak ako tebe treba, mne nie. Houbičky. Áno, to sú najlepšie lieky. Když Vidíš, že tam mám ty svoje... tak ponese ten. Samotný, ešte máš vrát ty moje potilany. Ja som ti ich vracal vtedy. Ja mám iba svoje. Koľko ich máš? No nemám ani jeden vlastne. Ja, tak nič, lebo asi máš 4 a nejaké mi zmizli. No, není. Nejádzi. Ja som potion. Čo? Potom hráme ináč na medium core. No nehovor. No tak nehovoril som to v prvom dieli. Tak, kebyže natáčame iba jeden. No ja točíme iba jeden. What? Prečo si odpojil? No to kiklo, ty si ma kiklo, ty prasa. Tak určite. Keď to je zabudúci zabačí, ja to sa dá kikovať. No, tak Dobre, asi tak si- ideme na výpravu dolova. Kde je korupcia? Korupcia vpravo. No Pravo. tak ideme dolova. To by malo byť jungle. Ideme jungle! Welcome to the jungle, more. Welcome to jungle, baby. Zabil si, rozsvietil. Tam svetluška. To čo máš? Potion. Svetluško. Určite. Myslíš, že to môžeš Držte, já jsem pomalej docela. Tak ja viem, že ty nevieš skakať, ale... Keď si máme takú istú rýchlosť. Ale neviem vyskakať. To je Snow Beach. Ježiš, vy kým vyskačte. Ty čo kopeš? Aj Ja mám potrebuje sneh. Aj zombie. Tak Bude ťa rozsikam! Počkaj, pomôžeme mu. Ja mám vrchné, ty spodné. It's mining time. No a tu sa nedostaneme. Idem za nimi. Surprise, man. Fuck. 210 nábojů to stačí snad. A mohol No byť. tak poď sem dolu. Zabitých zombíkov. No poď, more, si myslíš. Posiak. No, To včera ešte si tiež dobrý. A poďte, Vyžierka, čaká na mňa. Dám si houbičku a idem. ja som dobil. Ježiš, to nevie takto vyskočiť. Naše profesionálne cesty, more. Jo, tohle tady, vole. Tak ešte si ty stával. Však jasně, jak si vy si chtěli jinak dostat nahoru, ve. Neviem. Pekne by som sa na to usmial. Že to čaká na mňa. Tá, pohaj. A jak? Ale čo tak do zelenej grupy? A idem dneska do modrej. Tak, ty si budú modré, my sme zelenej. Okej. Green Pava. Green Street Pava. Poď. Ty Čakajte. svetluška, choď prvá. Tak čau, som Borna. Ja No, no, poď. Hop. To čo stávaš? Schody. To zo schody, jak si. Nikdy mi nebudeš robiť byt. A mám rope. A Poďte vidím hore. hovno. A tu hovno vidím. Jsme nahoře, ne? A jo, fakt. Počkajte. Som na... Zdravé po mne. Áno, kľudne by mohol síce, lebo ti to nič nespraví. Don't say. A ty si to povedal, takže. O, oni jdou po tobě. No tak ju šikánuj do spodu. Dávaj si houbičku. Filip. Necho tam! Mhm. Si debil. Tak som na 20 HP, mi dobre 20 HP. To je... Prosto. Čakajte na mňa.
Chcę otworzyć baczesku. Nie otwaraj. Teraz sobie. Co tam Co tam je? było? Chcesz bran, dobro? Oh, wow. Ja Dáva to ale iba 8 damage. Daj pre mňa. A není. Kto ju bude mať? A vlastně ano, ty. Daj ju potom. Jo, jak přijde, dám ju. Ju. Hovno, To vypadá velice zajímavě. Aj tak si ty na range, takže to nemôžeš mať. No však jo, já mám tu Jako svůj. může na sebe obranu. Ale more, on má všetko zatiaľ. A však ježiš, nemůže Však si to vem, já ti to dám, až se přijdeš. Zatím si nakupu zase sníh. Môže, ja ti hopnem. Ty svetlušky, čakajte na mňa. Ja som si zabudol zobrať potiony. Shit. Už žiadna nemáme. Ja som tam mal tiež na svietení. Pokiaľ si mi to aj niečo rozčestí. Ja ten som zobral. Ty čorka. More! Zemři. Fucking zombik. Parkour! Pojď.